V dobrých tradíciách treba pokračovať a z Delfín Cupu sa stáva jedna dobrá športová tradícia, preto priatelia, vítajte pri jej pokračovaní. Vítajte pri slávnostnom rozlosovaní 6. ročníka futsalového turnaja konaného pod hlavičkou reklamnej agentúry Delfín. V tejto chvíli sa nachádzam v sídle agentúry vo Vranove nad Topľou a kde si tu pri mne mal stať Lukáš Vagaský. Majiteľ agentúry, hlavný organizátor turnaja, bohužiaľ neodkladné pracovné povinnosti mu zabránili byť tu so mnou a absolvovať menšie interview. Každopádne teší sa na všetkých, teší sa na turnaj, všetko je na ňom pripravené okrem jednej veci. Nepoznáme totižto rozlosovanie jednotlivých účastníkov do dvoch 6-členných skupín. Na toto dôležité rozlosovanie tu nebudem sám, ale pomôže mi naša krásna Peťka, takže Peťka, ahoj! Vítaj! Ešte predtým, než pristúpime k samotnému rozlosovaniu, tak poviem niečo v krátkosti o systéme turnaja. Rovný tucet účastníkov, tvoja krásna ručka rozdelí do dvoch 6-členných skupín. V nich sa družstva stretnú systémom každý s každým, 4 mužstvá s najvyšším počtom bodov postúpia klasicky do vyraďovacích play-off, až spoznáme kráľa 6. ročníka futsalového turnaja Delfín Cup. Ešte predtým, než sa dozvieme, ako to celé rozlosuješ, v krátkosti predstavím jednotlivých účastníkov turnaja v abecednom poradí. Ako prvým Amadeus klub, družstvo hrajúce Humenskú druhú futsalovú ligu, mám pocit, že hralo niekde v strede tabuľky v pokojných vodách. Uvidíme, ako zasiahne do postupových bojov na Delfíne. BMP tým Vránov, mladé ambiciózne družstvo, ktoré výrazne posilnilo, dosiahlo v nedávnej dobe pár zaujímavých výsledkov. Som zvedavý, v akej forme prídu na turnaj. Drišľak tým. Ja na toto družstvo sa špeciálne teším. Som zvedavý, či okrem športových výkonov nám prevedú aj nejakú tú kultúrno-spoločenskú hudobnú vložku, či už v priebehu turnaja alebo po jeho skončení. Dukla Kolčaky, a znovu tu teraz budem prezentovať svoj osobný názor. Podľa mňa je to možný čierny kôň turnaja celé. Podľa toho, v akej forme prídu chlapci z dedinky vo Vránovskom okrese Dlhé Kočovo, v akej forme prídu. FK Hermanovce, ďalšia dedinka z Vránovského okresu, smerom na Prešov pod Slanskými vrchmi. Pokiaľ mám dobré informácie, tak chlapci nehrajú žiadnu oblastnú regionálnu futbalovú súťaž. Kto vie, možno ich účasť futsalová na Delfín Cup je prvou lastovičkou oznamujúcou, že Hermanovce prichádzajú do veľkého futbalu. Gavaliere Lučina, ďalšie mužstvo, dedinka spod Slánskych vrchov v Prešovskom okrese. Sú to takí viac menej futsaloví optimisti, ktorí doteraz nezaznamenali nejaký výraznejší úspech, ale ten raz musí prísť, prečo nie práve v sobotu 26. marca. JP Sonet 09, chlapci z Michaloviec, obhajcovia minuloročného prvenstva. Chlapci, hlavne nezabudnite doniesť putovný pohár, možno si ho odnesiete v sobotu naspäť domov, ale v tom sa vám budú snažiť zabrániť aj kanonieri. Ďalšie tradičné mužstvo z Vránovského regiónu, chlapci si v prebiehajúcej futsalovej halovej sezóne na bedra naložili toho dosť. Hrali jednak 3. futsalovú Humenskú ligu a rovnako tak hrali Vránovskú futsalovú súťaž. Uvidíme, koľko síl im zostalo na Delfín Cup. Mimoni, videla si tú rozprávku, Peťka? Videla. Pre mňa absolútne neznáme mužstvo. Išli také chýry, že sú to nejakí mladí chlapci z Humenného. Budeme držať palce samozrejme aj im. Oldraty tým. Tak toto je tradičný delfínácky účastník a mám pocit, že stále sa mu darilo prehovárať do záverečných bojov o konečné umiestnenia. Hrajú prvú humenskú futsalovú súťaž, ktorú zachraňovali v hodine 12. v tejto sezóne, takže si určite budú chcieť napraviť chuť na Delfín Cupe a to isté bude platiť pre Rameko. Toto je družstvo z Vránova, ktoré do posledných kôl bojovalo o palmu víťazstva vo Vránovskej futsalovej súťaži. Bohužiaľ táto palma bola pre nich troška pridaleko, v posledných kolách im víťazstva ušli, takže rovnako ako Oldraty tým Rameko bude chcieť si napraviť pošramotené chute. A rovný tucet tímov na Delfín Cupe 2016 uzatvára družstvo Wagamama. Chlapci od Vranova, mám pocit, že reprezentujú nejakú japonskú reštauráciu alebo niečo také, neviem presne. Každopádne držíme palci aj im, účastníkom druhej humenskej futsalovej ligy. Peťka, takže ja si myslím, že môžeme pristúpiť k žrebovaniu. Súhlasíme? Súhlasím. Poďme na to. Iba pripomeniem, že v tomto pohári, kde sú pred ním vystavení aj traja maskoti turnaja, je tam 12 kinder vajíčok, ktoré obsahujú jednotlivé týmy. Peťka, chop sa svojej roli, vylosujú nám prvého účastníka. Horím nedočkavosťou, koho sa ti podarilo vyžrebovať ako prvého? Kanonieri. Kanonieri idú automaticky do skupiny A. A poďme rýchlo na skupinu B.
kým sa kanonieri nestretnú v základnej skupine? BNP tým Vranov. Vranovčania idú do skupiny B, do štartovnej pozície 1. Pokračujeme v žrebe. Do skupiny A idú kanonierom pribudné, z Peťkinej ruky a z Kinder vajíčka. Odvratý tým. Odvratý tým. Krásne to rozhadzuješ na jednu, na druhú stranu. A kto pribudne k Vranovským buchtám? To sme zvedaví. V tejto chvíli spoznáme menový súpera v základnej B skupine Delfín Cupu 2016. Vagamama. Vagamama. Tak mám pocit, že to bude veľké vranovské derby. Poďme znovu na skupinu A, priatelia. Amadeus Klub. Amadeus Klub. Takže tu vidím humenské derby spolu s Odvratý tímom. Práve nám skončila hudba, možno si niektorí pamätáte, bola tu úvodná znielka majstrovstiev Európy vo futbale 2000 v Holandsku a Belgicku kampióne. Kto bude kampiónom Delfín Cupu 2016? Drišľak tým. Áno? Drišľak tým bude šampiónom? Očividne. Držíme palce, ako aj všetkým ostatným. Peťka, ešte predtým, než budeme pokračovať v žrebe, skús mi povedať tvoj tým na víťaza. Tak ja dúfam, že to bude BNP tým Vranov. BNP tým, uvidíme, pokračujeme v žrebe. A ešte mi vysvetli, prečo práve BNP budeš tak fandiť. Ja to poviem za ňu. Ona je zamilovaná do jedného hráča, BNP. Už sme si vyžrebovali ďalší tým. Dukla Kolčaky, Paťa Mašera, čau! Takže vidím tu dve humenské zatiaľ týmy, dve vranovské. Pardon, my sme z východného Slovenska, dva týmy. Dva humenské, dva vranovské. Kto pribudne do B skupiny, štvrtý tým? Rameko. Tak tu budú veľké zápasy. Ako koniec koncov na celom turnaji. Piaté družstvo, ktoré pribudne do A skupiny. Peťka, je to úplne fantastické. Ja som vedel, prečo som nechcel volať Shakiru a Pitbulla. Sú to Mimoni. Mimoni. Tak, už sa nám to tu pomaly začína formovať. Predposledný tým do skupiny B pribudne v tejto chvíli. Peťkina pravica tu vyžrebovala. Som vedel, prečo som si tu vzal tvoje kráľovstvo, toto celé rozžaruje. Je Pesored 09. Obhajcovia minuloročného prvenstva, chlapci z Michaloviec. Posledné dva týmy, ktoré čakajú na svoje umiestnenie. FK Hermanovce nad Topľou a Gavalíre Lučina. Peťka, je to v tvojej ruke. Gavalíre Lučina. Gavalíre Lučina uzatvorila počet tímov v skupine A. No a ja pevne verím, že v tom poslednom Kinder vajíčku budú FK Hermanovce. Poďme na to. Poďme sa o tom presvedčiť. To by bola sranda, keby tam bol nejaký Real Madrid, Juventus. FK Hermanovce. FK Hermanovce, Real Juventus. Peťka, ďakujem ti, zvládli sme to úplne fantasticky. A poďme sa ešte raz zrekapitulovať, priatelia, žreb Delfín Cupu 2016, základné skupiny. V A skupine sa stretnú kanonieri, Odvratý tým, Amadeus Klub, Dukla Kolčaky, Mimoni a Gavalíre Lučina. Skupina B má následovné zloženie: BNP tým Vranov nad Topľou, Vagamama, Drišľak tým, Rameko, JP Sonet 09, opakujem, obhajcovia minuloročného prvenstva, a FK Hermanovce. Čo dodať na záver? Dúfam, že ste všetci spokojní so žrebom. Nezabudnite, priatelia, na stránke www.delfincup.sk môžete vlastne získať všetky potrebné informácie o turnaji. Bola tam až do dneška uvedená nesprávna informácia. Bolo tam uvedené, že skupiny sa hrajú po sebe. Čiže skupina A sa mala hrať od 8. a skupina B od 12. Priatelia, dnes je tam už uvedená správna informácia. Príďte všetci, absolútne všetci, všetkých 12 tímov o 7:30 na prezentáciu do Mestskej športovej haly v Humennom. O 8 začína úvodný výkop prvého zápasu. Zápasy jednotlivých skupín sa budú hrať na preskáčku, nazvem to. A čo ešte chcem povedať? Chcem vymenovať reklamných partnerov Delfín Cupu 2016, ktorými sú Delfín reklamná agentúra, Publicity, kultúrno-informačný a reklamný mesačník, Vranovské novinky, Humenská televízia,
futbalshop.sk, smartmug.sk a zateplíme EU. Ešte raz čo dodať na záver, želám vám všetkým veľa športových úspechov. Vidíme sa už túto sobotu na veľkej predveľkonočnej nádielke v Mestskej športovej hale od 7:30 priatelia. Dovtedy sa majte krásne.